Ahojte, uvažujete nad tým, že si kúpite aktuálne prebiehajúcej akcii konteneriky za neuveriteľných 8888 dublónov, ktoré sú tu. Tu je 15, tu je 9, tu sú 3 a dostanete k tomu prémiovú lodičku Irian. Iriana vám rovno ukážem, jak to vyzerá. Samozrejme videjko na Iriana určite bude ešte samostatne. Každopádne tu vám ukážeme v prípade, že si kúpite prvých 15 kontajnerov, čo vám tam môže padnúť, aby ste vedeli, či sa vám oplatí minúť 8888 dublónov. Tak, poďme na to, uvidíme, čo všetko tam bude. Kamufláž, lunárny válečník, ktorá pridáva nejaké bonusy. konteneriku číslo 2 sa ukrýva tá istá kamufláž 12 kusov. Jarní nebe, tá je dobrá. Škoda, že len 3 kusy. A opäť 12 kamufláži. Lunárny válečník. Uvidíme, či nám padne niečo lepšie. A Lunárny nový rok na Lojanga. Ide o Permakamo. nové Takže to si môžeme potom rovno pozrieť. 6x typ 59 s 200% bonusom zabytku. Ďalší 12 kamofláží. 8 dní premia World of Warships, výborné. 20 tisíc voľných skúseností alebo Free Expo. Ďalších 8 dní premia. Ďalších 20 tisíc fričiek, výborné. permanentná kamufláž lunárny nový rok na Huanghe takže okrem už máme aj Huanghe výborne môžeme potom namontovať 6 kamufláži typ 59 ďalších 8 dní prémia to už máme 24 a skončili sme s ďalšími 12 kamuflážami lunárny válečník. Tak, toto sme dostali z 15 kontikov, my si rovno pozrieme permakamo na Lojanga, toho máme rovno hore. Lojang samozrejme permakamo má svoje, keďže je to premiová loď. Pozrieme si, akým spôsobom sa nám to zmení. To znamená po starom minus 10 na udržbu 50 zabitku, po novom to isté. Nový zlat, Jú, ale ten je pekný. Ten nie je pekný. Sice vyzeráme ako výlet na loď, ale je to fajn. Tak, permakamona Lojanga je takéto. Ešte si teda kúpneme Huang He. A Huang He je šialenosť na nejakom hodne, hodne nízkom tyre. Alebo tuším Huang Často to nehrávam. Je to vidno, že sa vyznám v tých lodičkách. Verte mi, zachovávajte paniku, ja som ten kontribútor keď nájdem Huang He tu je dobre tak klasický kamo 10, 50 ponovom 10, 50 a máme tam draka tak a tie lampioniky úplne super takže takto vyzerajú nejaké nové kamufláže na Iriana tam nepadla viem že tam môže padú na 4 lodičky to znamená úplne kompletne, keď si dáme čisto len náš národ, ktorý potrebujeme, aby som to ľahšie hľadal. Vieme, že nám vie padnúť na Anšana, Huanghe, Iriana a Loyanga. Takže dostali sme na Loyanga a Huanghe, na Iriana samozrejme, kamo nepadlo, ale Irian videjko bude. Toľko to 15 kontíkov, či sa vám oplatí, či sa vám neoplatí, každopádne zaujímavá akcia. Toto je len také veľmi krátke rýchle videjko, aby ste možno mali lepší prehľad toho, čo vám môže padnúť. Samozrejme rian, len taká, len v skratke, máte na výber Hydro, Reloader na Torpeda, máte opravu, všetky možné spotrebné doplnky, nič zvláštneho sa tam nechystá. Rozdiel medzi tým, čo už hreje, alebo to, čo možno nepoznáte. Je to v podstate niečo ako kutuzov, až na to, že nemáte smoke, ale dostali ste práve torpeda z desinového torpedoborca Yuyang, to znamená hlbinné torpeda s dosahom 3,5 km, Je to presne torpeda, aké práve používa aké práve používa vlastne Lojang, to znamená 3,5 km, 17,900 damage, to isté dostávate vlastne na Irianovi 17900 damage a 13,5 km ide o hlbinné torpeda, to znamená vytorpíte tým len krížniky, bitevky a lietadlovky, DDčka samozrejme nie takže osmičkový krížnik bohužiaľ bez hýlu, samozrejme bude možno samostatná recenzia, je to na vašom zvážení, či sa vám oplatí investovať 888 dublónov a v tomto prípade vzhľadom na akciu, ktorá, ktorá aktuálne prebieha je to tak, že najprv si, si musíte kúpiť prvý balíček za 8888, potom druhý, až následne tretí, kde vám padne lot, to znamená celkovo miniete 3x8888 dublónov, čo nám vychádza skoro 27 tisíc, takže je to na vašom osobnom zvážení, či to chcete investovať. To, čo vám môže alebo nemusí padnúť, samozrejme ste videli v kontajneriku, je to samozrejme rôzne, môže tam popadať čokoľvek, každopádne. Taký krátky, rýchly prehľad, keby náhodou niekto nevedel, čo dostane, ako to vyzerá a čo všetko z toho môže mať. Takže dikes a vidíme sa pri nejakom ďalšom, možno o trošku viacej užitočnejšom videjku. Želám pekný deň, papa. Pa.